Čauko, ja som Mateo a toto je 6. a posledný deň v Gruzínsku. Som totálne spálený, totálne idem na raňajky. Tento deň bude extrémne dlhý, pretože po obede sa presúvame do Mestie a stade potom do Kutaisi, kde nám zajtra ráno letí lietadlo do Bratislavy. Takto vyzerajú naše posledné gruzínske raňajky. Dneska je extrémne krásne. Môjmu parťakovi sa včera zapálil prst na nohe, takže dneska idem tento 6. a posledný deň dokončiť sám a idem vybehnúť na tento kopec k Vibari. Trošku som poblúdil v tomto mestečku pod Užguli a išiel som touto trasou až cez tento mostík a došiel som tam k tomu domu. Tady vedie oficiálna červená trasa, avšak pani z toho domu, kde šteká ten psík, mi povedala, že nemôžem stade prejsť, že musím zaplatiť. Tak som si povedal, že idem druhou cestou. Zase sa teda brodím brezovým lesom, preliezam tieto briesky. Opa. Konečne sa mi podarilo vyjsť z tohto hnusného lesa a tu predo mnou sa už črtá vrchol k Vibari. Teraz mám aktuálne nejakých 2400, ja som tu pod vrcholom k Vibari, to je tento kopec, som takých 2800. Neviem prečo tak fučí, lebo takto fúkať naozaj nemalo. Dvaja išli predo mnou tak 5 minút a stopa je pod vrcholom extrémne rýchlo zaviata. Som na závere k Vibari, máme tu krásny výhľad na Užbu, tam sme boli prvý deň, včera sme boli niekde tam a predvčerom sme boli presne tam. A lyžovali sme tu, aj tam, aj v tej doline. Akože niečo neskutočné. Tam pekne je Zagaro pas, ten pásy zhodené, lyže zapnuté a môžeme ísť na to. Hopa. Hopa. Niekde odtiaľ hore som zlyžoval až sem dole. Tu musím nalepiť pásy a už sa len dostať do Užguly. Som sa dostal do dediny, prešiel som okolo kravičiek, koníkov, kadečoho. Za chvíľku som už na obytku. Takže touto túrou končujem ski Alp v Gruzínsku a plán na dnes je sa už len dostať bezpečne domov. Lyže zbalené, je niečo pred 5 a odchádzame z Užguly. Takýto krásny ešte výhľad. Nakladáme auto v Užguli a za chvíľku už ideme smer Mestia. Tak, auto máme naložené, druhé a odchádzame smer Kutaisi. Tak, opäť sme tu na letisku v Kutaisi. Batožina odovzdaná, prejdené všetky kontroly, už nás čaká len let domov. Takže toto bol teda ski alpový trip v Gruzínsku. No a ak sa ti táto séria páčila, tak určite mi zanechaj like, určite nejaký komentár, ak sa chceš niečo spýtať, na všetko odpoviem. No a nezabudni hodiť follow, aby si videl ďalšie moje videá. Čauko.